Wow. Mini update z auta. Nemám pri sebe mikrofón, takže ospravedlňujem sa za túto strašnú kvalitu, ale máme nakúpené veci na vianočné darčeky. Doma som dorobila veci na vianočné darčeky a keď prídeme domov, môžeme sa pustiť do toho vianočného upratovania. Ukážem vám menší haul v priebehu týchto pár klipov a môžu sa oficiálne začať festívne veci. Nebudem veľa kecať, lebo viem, že ten mikrofón je hrozný, takže vidíme sa onedlho. Wow. Dobre. To je kerivo. To nevadí. Dobre. Neskôr ráno vlog. Dneska nie som chorá. Ale dneska máme na pláne upratovanie izby a stavanie stromčeka. Predtým, ale než začneme a pustíme sa do toho, ja musím ísť zabaliť darček a dať ho dokopy, lebo je to zase ten typ, že všetko je v škatulke. Takže to ako prvé a rovno vám ukážem aj ten haul toho, čo som uhačkovala pre tento balíček a my sa vidíme za chvíľku. Najprv si odpijem trošku z kávy, aby som sa prebrala.
Dobré ráno vlog, aj keď už je 11, to nevadí. Dobré ráno. Včera som dala stromček dokopy, dala naň svetielka. Dneska ho pôjdeme ozdobiť a ja pôjdem dorobiť viacej vecí. Pôjdem doháčkovať. Mala by som si ísť zobrať obed, alebo aspoň navariť obed, alebo niečo také. Ale to je detail. Máme našu rannú kávu. Nie som si istá, jak presne chcem vydekorovať stromček, ale pravdobne asi všetko, čo nájdem. Neviem, či chcem ísť presne na určitú tému, jednofarebný, dvojfarebný, ale skôr tak tradičnejšie a napchám všetko, čo sa nájde. Ale to by bolo dneska na pláne. A my sa vidíme, keď znesiem škatulky, v ktorých je výzdoba. Dobre. Wow. Vianočné ráno vlog. Položíme sa. Nezapoložíme. Stále môžete vidieť toto. Inak to nemôžem to dať nikde. Alebo presunieme sa na naše obvyklé miesto. Aj keď to svetlo za mnou. Nemám sa dať ako, aby bolo vidieť aj stromček, ale včera sme dorobili stromček. Ako môžete vidieť, jeden z mojich skorých vianočných darčekov sa stal toto. Prajem vám pekný štedrý deň. Plánovala som tento vlog vydať trošku skôr, ale časovo mi to trošku nevydalo, lebo som háčkovala veľmi veľa vecí. A bolo toho trošku veľa hore-dole, ale to nevadí. Takže
Tento vlog vyjde pravdepodobne niekedy v januári. Stáva sa, nevadí. Ale ja sa idem hodiť do sprchy a pripraviť sa na štedrý deň a štedrý večer. Takže sa vidíme o chvíľku. Ahoj vlog. Stretávame sa po dlhšej dobe. Dlho sme sa nevideli. Teda, ja som dlhšie nenatáčala. Ale je čas na vianočný haul. Začneme tým. Dostala som sviečku, ktorú som už takmer celú minula. Ale vonia dosť dobre. A nebolo to extra veľa vecí, čo sa dodávalo na Vianoce, takže bolo to také akurát. Ako môžete vidieť, toto sa vrátilo do mojich vlasov. Asi včera alebo predvčerom som si povedala, že mi to chýba.
Za pár týždňov si toto budem musieť zase zastrihnúť na kratšie. Ale mimo toho poďme pokračovať. Dostala som vianočnú šáločku, ktorú som už použila veľakrát. K nej bol aj tanierik, presne s tým istým motívom vianočným. A ku šáločke som dostala matcha latte na vyskúšanie, či sa mi to bude páčiť alebo nie. A z 10 už mi zostali asi iba 3, takže to hovorí same za seba. Taktiež som dostala matcha poki, japonské rameny a také sprostosti. Potom som dostala album. Nebudeme sa k tomu veľa vyjadrovať, lebo je to album. Taktiež menší žurnál, 5-minútový, do ktorého by som už teraz mala začať, lebo už je január a povedala som, že to budem používať aspoň raz do týždňa. Zabudla som. A posledná taká mini vec, oblečenie, že som dostala tepláky z tejto strany. Neviem, či ich na krope ešte majú. Ak majú, dám sem obrázok, ako vyzerajú. Alebo sa budem snažiť nájsť obrázok. Čiže som dostala tepláky. Dostala som ďalej, keďže to už mám zavesené. Dostala som mikinu, tiež z kropu. Je to cropped mikina s krížom v strede a taktiež na zipsi má takýto kríž. A potom, ako poslednú vec, čo som sa snažila nájsť veľmi dlho, koženú bundu, ktorou som sa sama obdarovala, lebo ju konečne teraz mali v akcii, tak keď som ju videla, som ju automaticky objednávala. A popravde, Vianoce boli viacej také kľudné, nič sa moc nedialo. Iba hačkovala som viacero vecí. Ani jedny nie sú dokončené, takže najbližší vlog asi bude hačkovaný haul. Som ale určite dokončila, keď som hačkovala cez Vianoce, bol môj silvestrovský outfit, ktorý sa už trošku zachmotlil, ale to je v pohode. Ale nezabral mi ani tak veľa, asi tak pár hodín do dňa, 2 dní. A máme túto sukňu, ktorú ste mohli vidieť z takej tej... Dá sa to nejako ukázať, že je to trblietavé? Asi ani moc. Vôbec. Ale je to taká trblietavejšia látka. A potom top, čo sa zavesovalo tuto a tam, ale je to tiež z takej tej čiernej trblietavej látky, aby bolo obidvoje. Takže to som stihla. A ja som dala pár hačkovaných vecí, ako tie ozdoby, ornamenty, potom čelenku, rukavičky, čo sú také tie labky. A uhačkovala som ako čiapku, ako beanie. Sebe som chcela uhačkovať dlhý šál, ale to sa mi nepodarilo. Takže k tomu sa dostaneme. A pre tento dlhý, ani nie dlhý vlog, ale vlog, ktorý mal už veľmi dávno výjsť, by to bolo všetko. Ja si pôjdem spraviť matcha latte, pôjdeme toto zeditovať a vidíme sa, dúfam, že skôr než toto, čo vyšlo. Bye!